ďaleko je. Možno druhý v domčeku. Ty mňa lyžuje či borduje? Asi lyžuje, no. Lyžuje. Aspoň 5, prosím, aspoň 5. 6? To sa potvrdilo tvoje aspoň. Mal si nastaviť panáka a Peťkovi. Už som úplne posral. Nevieš to hrať? Tak ja môžeme ti to ešte dovoliť, nie? Už nie, už som hodil. Čo leží, to nebeží. Ahoj. Ty kokso. A 2, 4, 5. Ty kokso. No to nápol, ne? Dobre. No, dobre kolo. Ja sa ti bolo. Vrát to späť. No, opačne, že mám tu viac. Idem ja? No, podľa mňa ide kartuš. Ak to není podľa toho, že si povieš. Teraz ideš. Teraz si môžeš ju povedať. To je 6, či ne? Vôbec ani vidieť, čo to je. Ty, ale počkaj. Ako tam na to? Neviem, prečo som nedal. Červeň. Ale chcel som dať sociálnu na tú kartu, ale žiadne neviem. Zeleň. Peťo, ideš. Naučné video. Manuál, jak sa máme pojebávať? Idem? Počkaj. Napijeme iba dvaja, alebo čo? Dám, dajte to byť dvaja. Kupo má robotu. Nemusíš kúpať na robotu úplne celé. Ako? To je športovec, stíha dve disciplíny. Nemusíš dvojky špího. Kupo hrať dvojboj. Prečo? Čo to je Marshall malý moc? Fúkni. Dohol, sedečko.
Tak tam niečo vymením. Daj tam chaj. Je to nejaký death metal. To deka, to je v pohode. Progresívny doom metal. Jezus,